Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Vítam mojho dnešného hostia, Petra Naďa, ktorý je šéfom natívnej reklamy vo vydavateľstve Petit Press. Vítaj, Peťo. Čau. Čau. A teším sa, že sa budeme môcť porozprávať o natívnej reklame. A keď som sa na to pripravoval, tak som si povedal, že zásadná pre nás na začiatok bude nejaká definícia, lebo že nie je fér očakávať, že každý bude vedieť, čo je natívna reklama. Takže čo je natívna reklama? Natívna reklama je reklama, ktorá sa nachádza vo svojom prirodzenom prostredí. Nie je to reklama, ktorá sa vás snaží niečím vyrušiť, ako napríklad reklamy v televízii nie sú natívne, lebo sú zasadené v nejakom bloku, ktorý je jasne reklamný. Natívna reklama sa skôr nachádza v rámci priestoru, kvôli ktorému ste prišli. Čiže napríklad na webe Smečka, keď si niekedy čítate na Smečku články, tak máte výlist článkov redakčných, ktoré si pozeráte, čítate, kvôli ním chodíte na náš web. A medzi nimi môžete niekedy nájsť aj reklamy článok, ktorý je označený ako inzercia, ale vlastne vyzerá aj pôsobí ako redakčný článok, len nie je to platený článok. Je to nejaká miera skrývania reklamy, dá sa to tak povedať, že je to snaha akoby zamiešať reklamu čo najnenápadnejšie medzi obsah? Je to o balanse. Nemalo by to byť práve o tom skrývaní, pretože zistili sme, že to skrývanie ničomu nepomáha, skôr vytvára negatívnu konotáciu tomu danému obsahu. Lebo klienti, ktorí s tým experimentovali, nie u nás, ale na iných portáloch, skôr dosávali s tým negatívne výsledky, lebo ľudia sa im ozývali, že boli oklamaní. Uh-huh. Pritom ide skôr o to, aby sme čitateľom ponúkli porovnateľne kvalitný obsah, ako robí redakcia, ale s tým, že tento obsah príde od klienta. Uh-huh. U nás na stránke každý takýto obsah transparentne označujeme ako inzercia, ešte predtým, než na ňo kliknú. A potom už, keď si na ňo kliknú, tak či už hore hneď v úvode stránky, alebo aj na záve stránky je transparentne napísané, pre akého klienta bol tento obsah pripravený. A myslím si, že naši čitatelia to chápu, rešpektujú. A viackrát sa nám stalo, že komentáre pod článkom hovorili o tom, že konečne reklama, ktorú som si chcel čítať. Tieto komentáre potom použijeme v našich case studies. Uh-huh, uh-huh. Koľko percent obsahu, ak sa to tak dá vyjadriť, tvorí natívna reklama? Že je to nejaký zmysluplný podiel v tom celkom obsahu, čo zlomok. Ľudia... Zlomok. Keď zoberiem, že... Teraz si neviem, či si spomenie na presné číslo, ale mesačne v SME vyjde okolo 3000 článkov. Plus, minus. Neviem to presne. Okolo 3 až 5 tisíc, pamätám. A keď zoberieme... Čiže ročne to je vyššie koľko? 30 tisíc textov. Veľa z toho je agentúrnych správ, iba zlomok sú autorské texty. Ale keď zoberieme, že ročne natívna reklama, v natívnej reklame urobíme zhruba 100 textov, tak neviem, či to je vôbec percento. Mm-hmm. To znamená, natívna reklama, povedzme v tom vašom poňatí, znamená, že niekto si objedná článok alebo sériu článkov. A čo vám povie? Povie, že čo chce dosiahnuť obchodne, alebo povie, čo chce dosiahnuť komunikačne, alebo že za akým zadaním príde zadávateľ natívnej reklamy? Je to kombinácia. Zväčša ten záujem je... Poviem to inak. Veľa značiek na slovenskom trhu, ale aj kdekoľvek po svete, toto není unikátne pre Slovensko, komunikuje rôznymi spôsobmi. Komunikuje marketingovo a komunikuje PR-ovo. Marketingovo, že kúpujte si naše produkty a PR-ovo majte nás radi. Natívna reklama je skôr PR-ový formát ako marketingový formát a viacero klientov z testov komunikuje hlavne svoju filozofiu, alebo sa snaží otvárať témy, ktoré sú pre nich dôležité, alebo chce otvárať témy, s ktorými sa chcú spájať. Kúpujú si tak ako keby trošku vašu legitimitu, že kúpujú si to, že keď sa niečo objaví akoby pomedzi tým redakčným obsahom, pomedzi redakčný obsah, že vlastne to pôsobí nejakým spôsobom dôveryhodnejšie? Do istej miery áno. Lebo predsa len brand SME nesie so sebou istú dôveryhodnosť. A práve preto si dávame veľký pozor na to, že s akými klientmi spolupracujeme a aký obsah tvoríme. Uh-huh. Ako funguje také vetovanie, že keď teraz začneme tým, akými klientmi spolupracujete, že sú nejaké také hranice, ktoré môžeš povedať, že toto je proste, že toto nikdy nerobíme, toto je všetá zóna, toto robíme? Nerobíme, ani sme nerobili homeopatika. Uh-huh. A potom pri rôznych klientov, ktorých segmenty sú, povedzme,
aj v zákone o reklame špecificky definované. Mm-hmm. Čiže ak sa bavíme o alkohol, tabak, lieky, mm-hmm. tak tam postupujeme v spolupráci s redakciou. Mm-hmm. A nie v spolupráci, ako nie pri tvorbe toho obsahu, mm-hmm. ale pri vetovaní tých klientov. Mm-hmm. Kedy ja prídem za redakciou, teda predstaviteľom redakcie, a konkrétne väčšinou to riešim s Tomášom Prokopčákom, čo je vlastne šéf online. A debatujeme o tom, že máme zadanie od takéhoto klienta, čo si on o tom myslí, ako by on k tomu pristúpil. A vo väčšine prípadov to predebatujeme, povieme si nejaké mantinely takéto spolupráce. A niekedy, ak je to niečo, čo je veľmi, veľmi šedá zóna, tak to riešime priamo so šéf-redaktorkou, ktorá musí povedať, že či je s tým OK, alebo nie je OK, aby pre takéhoto klienta sme pripravovali natívny obsah. Mm-hmm. Takže to je tá prvá úroveň, to vetovanie klienta. Ano. A potom za tým je nejaké ešte vetovanie konkrétneho obsahu. Že čo sú veci, ktoré by boli, keď to začneme od toho extrému, čo sú veci, ktoré by boli nepredstaviteľné, že obsah, alebo čo sú veci, čo povedete, že toto sa nedá robiť? Takže v momente, ako my toho klienta schválime, tak redakcia má dôveru v tú našu robotu a my pre tých klientov vytvárame kreatívny koncept. Uh-huh. Čiže my klientovi navrhujeme, čo pre nich napíšeme. Klient nám nediktuje to, čo máme pre nich písať. Ani neprichádzajú tak klienti s takou, že by povedať, že zverejní mi takúto sériu, hej, že to, alebo áno, ale že je to v takej dobrej rovine akoby nápadu. Hej, že... To vždy vítame, keď klient má nejakú predstavu a nejaký nápad, lebo pre nás sú to isté noty. Ale na konci dňa my sme tí, ktorí klientovi dávame tú kreatívu na schválenie. Hlavne kvôli tomu, že my máme najlepšiu predstavu toho, čo ten čitateľ na smečku chce čítať. Uh-huh. Lebo my nebudeme pripravovať články snažíme sa nepripravovať články, ktoré naši čitatelia nebudú čítať. Uh-huh. Aj klientom dôrazne odporúčame, aby dbali na naše odporúčania, lebo my sme so stránkou Smečka zžití. Uh-huh. Vedujeme sa tomu dlho, poznáme analytiku, vieme, čo funguje. A toto sú veci, ktoré tým našim klientom navrhujeme. A z toho vyplývajú aj tie kreatívne koncepty. Mm-hmm. Lebo našim záujmom není, a to vysvetľujeme klientom, že ani to nejde tak často o tom, že aby klient si nadiktoval to, čo presne pre nich máme pripraviť, ale skôr to, čo tí čitatelia budú reálne čítať. Mm-hmm. Aby tá investícia do tohto druhu reklamy bola pre klienta efektívna. Mm-hmm. Povedal si, spomenul si investíciu do tohto druhu reklamy, to je taká veľká téma, ktorá mňa zaujíma. A samozrejme, nechcem sa pýtať na vaše čísla nevyhnutne, ale že... Keď sa pozrieme na nejaké globálne čísla týkajúce sa natívnej reklamy, tak vlastne natívna reklama je jeden z typov reklamy, ktorý dlhodobo rastie. Rastie trošku pomalšie ako predtým, taký myslím, že 2019 v nejakom globálnom vyjadrení 20% nárast výdavkov do natívnej reklamy. Ako funguje v tomto Slovensko? Čo vidíte vy? Taktože za minulý rok bolo na Slovensku v onlineovej reklame minutých 140 miliónov eur podľa reportu IAB. Mm-hmm. Z týchto 140 miliónov eur tvorilo 3,6 milióna natívna reklama. Mm-hmm. To je nejakých 2,5-3% mm-hmm. plus minus. A minulý rok, v 2018, to bolo 2,5 milióna. Mm-hmm. Je tam náraz zhruba 40% mm-hmm. rok. A 2020, ťažko povedať, ak to bude. Môj taký feeling podľa toho, ako sa darí nám, a teraz nedokážem podľa nás povedať, ako sa darí celému trhu pochopiteľne, ale ak by som to mohol podľa toho posúdiť, tak by som povedal, že bude stagnovať. Uh-huh. Že niektoré formáty sa prepadnú, niektoré formáty mierne narastú, myslím si, že sa prepadne display, myslím si, že narastie mierne search, ktorý vlastne rastie rok snaď. A myslím si, že natívna reklama bude na úrovni jednociferného rastu až miernej stagnácie. A nevidím to pesimisticky. Aj napriek tomu, že veľa formátov v tomto koronačase umrelo. Mm-hmm. Pre niekoho, kto nie je zvyknutý používať natívne formáty, voči čomu je to taká základná alternatíva? Že keby si sa mal rozprávať s klientom, ktorý povedzme má široký záber, čo sa týka mediatypov, čo používa, čo sa týka kanálov, ktoré používa, ale natívne používa, tak povedal by si, že zober si čas rozpočtu z čoho a daj to do natívnej reklamy. Ja by som povedal, že zväčša z Facebooku. Ide o to, že sú vlastne, veľmi záleží o to, že aký obsah ten klient promuje na tom Facebooku, lebo na jednej strane sú výkonnostné PPC kampane na Facebooku, kde zbierate tých jednotlivých zákazníkov a veľmi sa sledujete, ako vám, aké máte z toho výsledky z hľadiska CTR-ka a z hľadiska
vlastne toho jedného kliku, čo vlastne zákazník stojí. Toto by som do toho nemiešal, toto vnímam ako inú vec. Toto je akože úplne na tom najnižšom poschodí toho marketingového lievika, ak sa to povie po slovensky. Na nejakého nákupného procesu. Nákupného procesu. Na začiatku nákupného procesu, alebo teda na vrchole lievika, jasné. Tak. A na týmto reklame je práve na tom vrchole toho lievika. To znamená, tradične pre nás by to bolo, aby sme na vrchu lievika hovorili, že display video, hej, že to by boli také klasické. Áno, áno. Čo ale formátov aj, teda do natívnej reklamy patrí aj video, že natívna reklama, my sme sa trošku rozprávali o článkoch, ale to je dané, myslím si, že vašou mediálnou históriou. Áno, áno. Ale teda natívny formát pokojne môže byť video. Tu je dobre rozšíriť vlastne aj ten záber na tú natívnu reklamu, lebo natívna reklama má na jednej strane svoju distribúciu a na druhej strane ten samotný obsah. A tá distribúcia je to, čo som hovoril úplne na začiatku ohľadne toho, že má to vyzerať tak, ako obsah okolo toho a potom ten samotný obsah by tiež mal byť natívny v rámci tej platformy, kde sa nachádza. Mm-hmm. Lebo na Smečku sú to prioritne články, ale robíme aj videá. Mm-hmm. Hej? Ale pri iných médiách, napríklad pri podcastoch, robíme aj brandované podcasty, kde máme klienta, ktorý urobí tiež, je to vlastne natívny formát, lebo nahráme podcast pre klienta s témou a je to zaradené vlastne vo feede toho daného podcastu. Čiže medzi podcastami je to ten natívny formát je podcast. Medzi článkami je to článok a medzi videami je to video. Uh-huh. Že vždycky ten daný obsah a jeho distribúcia by mali ako keby imitovať to redakčné. A to sú aj tie dve veci, ktoré vy de facto predávate. Že predávate tú distribúciu a predávate ale aj to, že ten obsah vytvoríte. A trošičku si to naznačil, ale tí ľudia, ktorí ten obsah vytvárajú, sú nejakým spôsobom oddelení od redakcie? Že povedzme, bežný redaktor nemôže tvoriť natívny obsah? Je tam nejaký etický problém alebo nejaký iný? Takže na toto sú rôzne názory v rámci novinárskej branže. Aj na konferenciách sa to o tom často hovorí. Je vnímané kontroverzne, keď bežná redakcia píše takýto obsah. My na to máme vlastný tím redaktorov. Časť sú interní zamestnanci, časť sú freelanceri, externisti, s ktorými spolupracujeme, ktorí tvoria ten natívny obsah, ktorý Smečko predáva. Viem o tom, ale že v iných vydavateľstvách aj v iných médiách to robia často aj zamestnanci priamo tej danej redakcie. Ja si myslím, že to je problém, lebo neviem, ako by ten daný redaktor potom následne mohol písať nezávisle máme nejakú zdravotnú poisťovňu, tá zdravotná poisťovňa si u nás kúpuje reklamu a tá zdravotná poisťovňa, že ten redaktor napíše nejaký platený článok podľa zadania toho klienta, podľa nejakého komunikačného zadania a potom následne o 2 dní na to má ísť teraz tam urobiť nezávislý rozhovor so šéfom tej zdravotnej poisťovne a zisťovať nejaký problém, ktorý tam vznikol. Jasné. A asi keby povedzme, ja neviem, ten, kto sa venuje v redakcii zdravotným poisťovňam, by potom tvoril natívny obsah o hudbe, že možno, že by dali by sa asi predstaviť scenáre, že ano. Teda že ten konflikt záujmov asi vie byť značný, tak ako si ho popísal. Je tam konflikt záujmov, je tam si myslím si, že je mierne etický problém a potom v istom momente sa tie hranice začnú tak stierať a začne to byť tak zmiešané, že už si ani nepamätáte, ktorý redaktor robil pre ktorého klienta, zrazu to začne byť úplne že jedno. Uh-huh. Lebo keď zoberieme, že z tých 100 textov, ktoré tvoríme ročne, máme zhruba 25-30 klientov, pre ktorých sme ich robili, a tých 35 klientov je možno z 15 segmentov, tak akože to sa vám tak zmieša, že neviete, čo kedy kto robil. A dobrý point som ale počul prednedávnom, o tom, že je to trošku iné napríklad pri bulvárnych médiách, kde keď niektorý redaktor robí texty o celebritách a potom napíše nejakú natívny článok o niečom inom, tak si myslím, že to je v zásade jedno, lebo akože predsa len o celebritách, keď niekto píše, akože nemyslím si, že tam môže vzniknúť nejaký zásadnejší konflikt zájmov s nejakým ďalším. Jasne. Asi je to aj o očakávaniach, ktoré to publikum má, povedzme, že od toho bulváru, aspoň v tom našom prostredí, že tá tolerancia je o niečo vyššia, ako povedzme voči médiu, ktoré nesie tú značku SME, kde je proste očakávanie, že je silné objektívne spravodajstvo a kvôli nemu aj časť asi tých čitateľov. Sme sleduje. Je to tak, ale ako povedzme si na rovinu, je to na jednej strane, to je pre nás veľmi pragmatické rozhodnutie, je to takto nerobiť, lebo nám z toho nevznikajú konflikty záujmov, lebo redakcia
síca tým není zaťažená a nemusí vstupovať do rôznych týchto, čo inak určite dobre poznáš, schvaľovacie procesy s klientami, sú a niekedy sú zložité, niekedy sú jednoduché a teraz tí redaktora zahltiť touto robotou podľa mňa by nebolo dobré. A na druhej strane pre nás je to aj PR-ovo dobré, že môžeme tvrdiť, že tá reklamná časť, ktorá tvorí obsah pre klientov, je naozaj oddelená a tak to aj je a redakcia môže fungovať ďalej a naši čitatelia sa nemusia báť, že obsah, ktorý si čítajú, je nejakým spôsobom pajcnutý niečím, či nemá byť, lebo není. Nakoľko, ak vieš povedať, alebo ak môžeš povedať, je to dôležitý zdroj príjmov pre vydavateľstvo? Že, akoby, že v porovnaní s inými výnosmi z reklamy, alebo z iných formiem reklamy, nakoľko je natívna reklama dôležitá? Natívna reklama u nás tvorí 10-15% tržieb z online. Uh-huh. Ale teda rastie, hej? Že... Tak pred 3 rokmi to boli 3%, pred dvomi to bolo okolo 5-7, minulý rok to bolo 10-12, tento rok to možno bude až 15%. Mm. Čiže ten podiel sa zvyšuje, ale aj v absolútnych číslach rastie. Mm. Je tam nejaké kapacitné obmedzenie, myslíš, že na tej distribučnej strane, že teda akoby koľko natívnej reklamy môžeš zdravo injektovať do toho prúdu správ, ktoré z tých novín idú a udržať sa pri tom ako keby na tej správnej strane toho mixu? Ak by niekedy táto debata u nás vznikla kvôli tomu, že nevzniká kvôli tomu, čo som vravil predtým, že toho redakčného obsahu je tak strašne veľa, že tú debatu ani nemáme. Ale myslím si, že to maximum je 80-20, čo poznáš to pravidlo pri rôznych iných... To inak to má nejaké pomenovanie, toto pravidlo. Paretovo. Paretovo pravidlo? Paretovo pravidlo. 80-20. Ak by bolo 80% redakčného obsahu a 20% plateného, to je ten strop. To je to maximum. Jasné. Nemyslím si, že redakcia by dovolila viac ako 5% u nás konkrétne. Ak by k tomu malo dojsť, ale hovorím, že od tých čísel sme ešte ďaleko. A asi je to aj relatívne nová oblasť, že teda ako dlho máte normálne pomenované, že tvoríme natívnu reklamu, ponúkame natívne formáty klientom? No, oddelenie natívnej reklamy Sme Creative som založil pred 4 rokmi a natívnu reklamu sme začali ponúkať zhruba pol roka predtým, než som to založil. Čiže... V oktobri to bude 5 rokov od našej úplne prvej natívnej kampane a teraz v apríli to boli vlastne 4, čo sa tomu venujeme profesionálne. A keď predávate natívnu reklamu, že kto je na strane nákupu? Sú to marketeri, alebo sú to PR, alebo že ktoré časti tých firiem, lebo predpokladám, že asi sú to skôr väčšie firmy, ale opravom, ak sa mylím, kto je ten váš partner, s ktorým hovoríte? Zväčša sú to mediálne agentúry, ktoré si u nás nakupujú na natívnu reklamu. A potom sú to buď PR-ové, alebo marketingové oddelenie. Niektoré firmy to majú rozdelené a niektoré firmy to majú spojené, že ten marketér rieši aj PR, čiže veľmi, veľmi záleží. A keď potom, keď teda si niekto objedná klienta, alebo mediálka si pre klienta objedná nejaký počet výstupov s nejakou distribúciou, čo je to? Čo sú tie čísla, s ktorými zvyčajne za tou mediálkou potom idete? Čo reportujete? Čo sú tie základné metriky? Úplne najzákladnejšia metrika je počet prečítaní a priemerná strávená doba. A to sú také tie dve hlavné gro štatistiky, ktoré mediálnu agentúru, respektíve klienta zaujímajú. Lebo si vedia veľmi dobre spočítať, že mali nejakú investíciu do PR predtým, alebo do takéhoto typu komunikácie predtým a koľko im priniesla za akú investíciu a koľko to je u nás. Čiže myslím si, že toto je to hlavné porovnanie pre nich, aj tá hlavná štatistika. No a potom sa dá ísť do väčšieho detailu. A dá sa ísť pozerať po unikátnych používateľoch, ktorí si to prečítali. A dá sa ísť podľa zdroju, odkiaľ čitatelia išli. Neviem, dá sa s tým všelijako vyhrať, však tie analytiky sú veľmi detailné. A ešte by som doplnil jednu vec, že veľmi sa mi páčilo, čo sme urobili s agentúrou Wavemaker, ak môžem hovoriť o konkrétnych veciach. Môžeš, samozrejme, jasné. S agentúrou Wavemaker sme urobili, a teda ešte stále spolupracujeme, na samostatnej sekcii pre klienta Slovenská sporiteľňa, ktorá sa volá Sme moderní. A v tejto sekcii, kde ten natívny formát nebol iba o tých článkoch, ale bol aj o samostatnom webe. Čiže my sme im postavili aj samostatný web s dizajnom, do ktorého sme zasadili ich články.
v rámci komunikácie, ktorú sme si dohodli. A Wavemaker urobil aj brandovú štúdiu, že akým spôsobom zmenili nazeranie na značku Slovenská sporiteľňa tí, ktorí čítali ten obsah. Super, super. Normálne takú brandovú štúdiu, že ako keby ľudia, ktorí ten obsah videli versus ľudia, ktorí nevidia, že teda metodicky dobre postavenú. A čo je to headlinové číslo, čo vyšlo? Že tam boli jednoznačné nárasty v brandových metrikách pre Slovenskú sporiteľňu aj v tom, že si ju vnímali ako modernejšiu banku, ako banka, ktorá im prináša, prichádza s dobrými nápadmi. Nemáš nejaké brand lift číslo, tak na drzovku sa ťa spýtam? Mám, ale vieš, že si ho aktuálne nespomeniem. Jasné, ale že také, že dobre sa s ním pracuje ďalej pri prezentácii, že vyšlo áno, to? Áno, vyšlo to, aj ti to potom môžem poslať, aj potom to môžem hodiť do komentárov a videa. A pre tých, ktorí to budú pozerať, a pri podcastoch neviem. A aj sme s tým získali druhé miesto na Prokopovi v Best Media Placemente tento rok. Robí sa ten natívny obsah, a teda budem sa pýtať aj u vás, a môžeš povedať aj všeobecne, aj do printu. Vy robíte niečo, čo paralelne vychádza v printe, alebo samostatný nejaký natívny prúd obsahu pre print? Toto je pre mňa niečo veľmi zaujímavé. Lebo keď sme s tým začínali, tak som si myslel, že gro nášho obsahu bude končiť v printe, a zároveň čas bude končiť aj v online a tam to bude aj a bude to taký mix. A vo výsledku v printe nám končí, ak 5% poviem, možno poviem aj veľa nášho obsahu. A pre print robíme málo a väčšina je teda onlineová. A čím to je? Lebo ja by som si predstavil, že keď vy robíte niečo online, že viete ako keby za nejakú sumu navyše šupnúť tam ten bonus, že to vie ísť do printu. A že vieme. A nie je to niečo, čo neponúkate, alebo je to niečo, čo, na čo tí klienti nereflektujú? Klienti na to nereflektujú. Je to tým, že na strane mediálnych agentúr ešte stále je to rozdelené na nákupcov printu a na nákupcov online. A to sú ako keby dve odlišné oddelenia. A teraz nechcem nikoho v tomto smere uraziť, ale to je aspoň s tým, čo som sa ja stretol, že tieto oddelenia niekedy nekomunikujú a stane sa nám, a už sa nám stalo, že s jedným klientom sme dostali zadanie do printu na nejaký typ obsahu a aj do online na nejaký typ obsahu. A my sa pozeráme na to, že ani nie je toto náhodou tá istá kampaň pre toho istého klienta, len dve rôzne distribúcie, lebo tým pádom nemusíme naceňovať dve výroby, lebo my nebudeme písať dva texty do týchto médií. Čiže stačí jeden obsah, ktorý potom distribuujeme do dvoch médií. A z našej strany to je v poriadku a my to klientom nejakým spôsobom ďalej nenaceňujeme, že to musíme potom trošku orezať do toho printu, alebo akože neviem, akože s tým není už potom taká robota. Gro je napísať ten obsah. Neviem, akože není to zaužívané. Takže keby si mal tak percentuálne povedať, že koľko z tých zadaní je takých, že akoby niekto, možno že na tej strane mediálneho nákupu povie, že OK, to sa mi hodí do mixu, a koľko z toho je takých, že niekto od začiatku uvažuje vlastne s tou natívnosťou, že si povie, že OK, že tak kde sa pohybuje tá moja cieľovka, pohybuje sa na nielen SMS-ka, ale teda aj iných online proste portáloch alebo médiách, ktoré máte k dispozícii, a že teda, že urobím pre nich nejaký kreatívny, originálny, natívny počin. Neviem, že či sa takto na tým úplne uvažuje. Väčšinou gro toho vzniká tak, že mediálne agentúry dostanú nejaké zadanie od klienta a oni v rámci natívu namiešajú v rámci nejakého mediálneho mixu. Tu a tam sa stáva, že príde iniciatíva či už z našej strany, alebo zo strany agentúry, alebo zo strany klienta, že ideme urobiť spolu nejaký pekný spoločný projekt, alebo majú nejakú veľkú komunikačnú tému a hľadajú partnera, ktorý im vie dať na túto tému čítanosť. Ale to je skôr výnimka ako pravidlo. A popravde, toto sú spolupráce, ktoré potom vo výsledku máme aj najradšej, lebo sa s tým dá všelijako vyhrať. Lebo keď vidíme, že je záujem presne o tento formát, a tak vieme byť v tom o dosť slobodnejší, ako keď nám príde len veľmi jednoduché zadanie. A my akože dodáme to, čo si u nás klienti objednajú, a dodáme to v najvyššej možnej kvalite, ako to dokážeme. Ale predsa len, ak to dokážeme robiť aj na projektoch, ktoré sú o čosi kreatívnejšie, tak sme za to radi. A keď sa pozrieš po tom slovenskom trhu a pozrieš sa na natívne formáty. A možno, že zaujímajú ma nielen médiá, ale zaujímajú ma, lebo principiálne tak, ako si hovoril o tom rozdelení tej distribúcie a toho obsahu, tak ako viem si predstaviť a viem, že aj
minimálne v zahraničí je často bežné, že ten natívny formát, povedzme, publikuje tá firma alebo tá značka v nejakom vlastnom médiu. Je, že, takže keď sa pozrieš po tom slovenskom trhu, čo sú také veci, pokojne hovorí o veciach, ktoré robíte vy, ale budem zvedavý aj na veci, ktoré robí konkurencia, ktoré ty vnímaš, že také akoby, ja neviem, tri kampane natívne, ktoré tebe zarezonovali za posledné 2 roky. To sa ti musím priznať, že ja úplne nesledujem, čo robí konkurencia. A nie preto, že by som to nejak zámerne ignoroval. Málo sa ku mne dostane na tom slovenskom trhu. Viac pozerám, čo sa deje v zahraničí. Ešte prepáč, pustím ťa k tomu zahraničiu, ale že kto je pre vás, že koho vnímaš, keď povieš, že čo robí, nesleduješ, čo robí konkurencia, že kto by to bol aj trend primárne, alebo že ktoré slovenské médiá by boli také, že majú natívny denník N? No, z týchto serióznych spravodajských médií, ktoré viem, že robia natívnu reklamu, je denník N, a oni to robia spolu s Folkom. A to je asi jediné, ktoré že poznám z týchto veľkých. Potom Refresh robí natívnu reklamu pre svojho čitateľa, mladšieho. A Bulvár Nový čas robí natívnu reklamu pre tiež svojho čitateľa. Ale priznám sa, že nezachytil som ešte nič z aktuality alebo z pravdy. Možno to robia, ale nič sa ku mne zatiaľ nedostalo. Takže... A teda hovoríš, že skôr sa pozeráš do zahraničia? Ale skôr sa pozerám do zahraničia. A čo tam vidíš? A viem, že ja aspoň trošičku sledujem, povedzme, americké reálie a tam je teda natívneho obsahu množstvo. A že čo sú pre teba také dve, tri veci, ktoré by si vypichol? No, ja veľmi pozerám, čo robí T-Brand Studio New York Timesu, lebo oni sú špička. Potom The Atlantic majú pekné veci. A ich som dlho sledoval a dlho sledujem. Time robí dobré veci. Máš niečo také, keď lebo ľudia strašne radi počujú konkrétne príklady a nevždy si ich radi sami dohľadajú. Hoď to, čo si vymenoval, povedzme Atlantic, som netušil, že má natívny obsah, ja som na ňom zvedavý. Ale že z hľadiska brandov, že je niečo také, čo by si vedel povedať, že OK, že toto som videl, utkvelo mi to v pamäti, pretože to bolo dobre urobené. Mne sa veľmi páčilo ako Refinery 29, čo robia vlastne pre ženského čitateľa, tak oni urobili natívnu reklamu pre modné značky Revlon, ešte si pamätáme ten brand, a urobili také, že ako sa ženy malujú, alebo ako vyzerajú v rôznych častiach v rôznych častiach Ameriky. A mali tam naozaj príbehy od rôznych influenceriek z rôznych štátov amerických, aj s takou peknou mapkou, kde ste si mohli pozerať danú influencerku, povedzme, z Texasu, a ona vám povedala, že pre ňu dôležité malovať sa takto, toto je životný štýl, lebo v Texase sa žije trošku inak ako v New Yorku. A to bolo pre mňa veľmi pekné. Tento case som mal rád, ten ma aj dosť inšpiroval pri tvorbe Sme moderní pre Slovenskú sporiteľňu, lebo tam sme tiež pri z tých moderných sme išli tiež po príbehoch celého Slovenska. Nezamerali sme sa len na to najznámejšie z hlavného mesta, čo bolo pre nás v tom čase dôležité v 2018, keď sme to spúšťali. Povedz ešte pár svojich pokojne, lebo spomenul si párkrát sporiteľňu a Sme moderní. A čo sú ešte možno, že jedna, dve veci, ktoré prezentuješ ako Casey, alebo ktoré vieš povedať, že áno, choďte si to dohľadať, tak si predstavujeme, že sa dá robiť natívna reklama. Toto je inak také zaujímavé, ja mám z týchto, nebudem hovoriť staré Casey, a z tých nových, ktoré máme, sa mi, mne osobne páčili dve veľmi. A jedna bola pre Horskú záchrannú službu, ktorú sme pripravovali v decembri pre klienta Telekom, kde sme išli priamo do Štrby a tam vlastne sme navštívili tú Horskú záchrannú službu a pripravili sme nakoniec 4 články, kde sme pekne popísali ich prácu. A dokonca sa mi stalo pri pive, že mi kamarát hovorí, že počuj, a vieš, že v tej Horskej záchrannej službe si niekedy ľudia aj volajú len preto, lebo ju chcú taxík. A ja mu hovorím, že viem, ten článok som editoval. Tak to bolo také vtipné. A vec, ktorá ma veľmi, veľmi zaskočila, ja mám rád popravde na natívnej reklame také kuriozity. A vec, čo ma zaskočila, bola séria článkov pre klienta Husqvarna, kde sme robili tri kvázi úplne obyčajné články o tom, ako sa máte starať o svoj trávnik, aké by ste mali dodržiavať
bežné pravidlá starostlivosti o ten trávnik. A tri texty mali spolučítanosť, ale ja neviem, že či to nebolo aj 150 tisíc. Že to bolo šialené, ako si na začiatku jary, to bolo teraz na jar, začali ľudia čítať tento obsah a zároveň sme to dobre načasovali s tým, že v počiatku koronakrízy ľudia čítali média výrazne viac, ako je normálne. Vlastne sme videli nárasty, ktoré boli na úrovni parlamentných volieb. Čiže sme profitovali z tejto zvýšenej čítanosti, ale zároveň sme mali správny obsah, správny čas, sme na správnom mieste, čo je vlastne taká marketingová mantra. A zrazu máme case, ktorý je úžasný a je to o kosačkách na smečku. Takže to mi prišlo tiež veľmi zaujímavé. Tiež tá záchranná horská služba, tie články mali spoločne tiež vyše cez 100 000 prečítaní. Ja popravde sa najviac teším na jeden case, ktorý tvoríme práve teraz, o ktorom nemôžeme ešte rozprávať, ale bude vonku už o mesiac, o 4 týždne máme launch a to bude pecka. Na to sa teším. Tam bude case, to je pre klienta, kde sme mu navrhovali kampaň ešte v októbri. Je to segment FMCG a teraz sa to tvorilo a teraz sa končí web design, bude sa to programovať a potom v júli sa to spúšťa. To potom pošlem. Máš nejaké také oblasti, kde máš také nenaplnené túžby, že chcel by som veľmi robiť natívnu reklamu pre neviem čo. Ja poviem za seba, nebudem hovoriť podrobne, ale sú také marketingové veci, ktoré tak vlastne si pred sebou. Ja neviem, že vždy som chcel, keď som pozeral seriál, vždy som chcel robiť auto, hej, až kým som sa k tomu nedostal. A sú ďalšie, ale teda, že čo je to pre teba? Strašne by som chcel robiť natívnu reklamu pre Netflix. Mhm. Lebo tie casey, ktoré mali na Wired, aj na Atlantiku, aj v Timesoch, sú akože neskutočný obsah sa im podarilo urobiť s týmito brandami. A ja by som podobný obsah chcel robiť pre Netflix. Mm-hmm. Raz. Uvidíme. Jasné. Už pokúsil sa predať Netflixu? Ešte nie. Ešte som sa tam nedostal im to tam prísť, ponúknuť a povedať, že kúpte si na tým reklamu u nás. Urobíme to tak dobre, ako v Timesoch. Mm-hmm. A jedna taká ešte otázka. Na záver, že ako sa darilo na tej reklame vlastne v tomto komplikovanom období, ktoré sme zažili teraz? Spomenul si viaceré z tých trendov, spomenul si ten rast návštevnosti. Všetci, ktorí sa pohybujeme nejakým spôsobom okolo komunikácie, okolo médií, tak zažívame to, čo sa teda tú obavu a nejaké znižovanie rozpočtov. Znamená, že v tom mixe, ako zatiaľ obstála natívna reklama? U nás je to špecifické tým, že časť spoluprác máme dlhodobých. Uh-huh. To znamená, že tieto spolupráce uzatvárame s našimi klientmi na dobu pol roka až rok. Uh-huh. A pri týchto spoluprácach sme nevideli žiadne ako obmedzenie. My sme pokračovali v ďalej naplňaní tých dohôd, ktoré sme mali s našimi klientmi. A to je inak niečo, čo odporúčam aj viacerým, či už médiám, brandom, marketérom, vlastne každému, robiť na niečom dlhodobo, lebo robiť iba kampaňovo mi príde, že ja chápem, že niektorá komunikácia je ohraničená v čase a je viazaná na rôzne produkty a na rôzne aktivity, ktoré ten klient robí, ale predsa len mať komunikáciu, ktorá je kontinuálna, ktorá neustále naplňa ten komunikačný cieľ a je povedzme s takým partnerom, ako sme my, kedy dokážeme na ten obsah privádzať neustále novú čítanosť, má to svoje benefity. Uh-huh. A je to jednoznačne výrazne efektívnejšie podľa uh-huh. hľadiska investície, uh-huh. ako robiť len uh-huh. kampaňovo. Takže ten krátky časový horizont tým pánu vám ako keby ešte nedokázal nejak zásadne pohnúť číslami, čo sa týkajú predaja na tímnej reklame. Málo. Hej. Málo. A čo sa týka čísel, ktoré tá reklama dosahuje, že povedzme tá návštevnosť zvýšená, ktorú teraz zažívajú média celkovo, tak pretavuje sa do lepších čísel, čo sa týka výsledkov tých jednotlivých článkov? V marci áno, lenže neviem, či si to všimol sám na sebe, že keď vypukla koronakríza, poviem, ako som sa správal ja. Keď to vypuklo, tak som si každý deň čítal správy, či už u nás, alebo aj na iných portáloch, niekoľkokrát denne. Prakticky som si refrešoval tie stránky stále, či nie je nejaká nová novinka, že čo sa ide zatvárať, čo sa ide diať, neviem čo. Trvalo to zhruba 2-3 týždne a potom som z tých korona správ zostal tak otrávený, že sa mi už to nechcelo čítať, sledovať nič, sa mi zdalo, že nič už není nové,
a že všetky tie správy už sú buď prežité a nič sa vlastne nedeje a vlastne jediné, čo môžeme robiť, je čakať, čo sa stane. A potom som si to prestal čítať a dokonca som si povedal, že si už ani nebudem nič čítať o tej korone, lebo už nechcem. A tak som sa správal ja, neviem, či si to mal tak. Určite áno, do veľkej miery, áno. A my to vieme trošku potvrdiť aj na dátach z toho, aká bola návštevnosť na Smečko, že v ten marec sme mali úžasné nárasty návštevnosti, a či už page views, alebo reálnych používateľov, čo mimochodom aj, kto to robí? Stratégie to robia, že vyhodnocujú tieto nárasty čítanosti, alebo IAB. IAB to robíme, IM, Media Monitor. Áno, ale myslím, že ešte v článkoch sa to dá dohľadať. Dá sa to dohľadať. Bol taký článok, kde som presne videl, kde to bolo zhrnuté, že ktoré médiá rástli, ktoré klesali. Každý mesiac to vzniká taký text. Tam sa to dá pekne pozrieť, že keď si porovnáte potom číslo za marec a za apríl, tak v tom marci sú úžasné nárasty a apríl vyzerá až taký bežný, slabší mesiac. Čiže v tom marci sme to dokázali premeniť na zvýšenú pridanú hodnotu pre klientov. V apríli sme už fungovali bežne. Contentov ste niečo menili? Že museli ste nejakým spôsobom reflektovať, čo sa deje ohľadom korony? Práve s tou Slovenskou sporiteľňou. Mali sme nastavený edičný plán, ktorý máme teda nastavený s každým klientom, s ktorým spolupracujeme dlhodobo, čo je akože základ. A s tým, že ale bývame s klientami veľmi flexibilní a za toto ja veľmi chválim Slovenskú sporiteľňu, že tam sme sa veľmi rýchlo dokázali dohodnúť na zmene toho edičného plánu. Prišli sme novými témami, ktoré boli aktuálne v rámci tej koronakrízy a postupne sme tie texty aj povydávali von. Ešte kým to teda celé trvalo. Čiže áno, tematicky sme to museli pozmeniť, lebo kebyže ideme podľa starého edičného plánu v úplne novej dobe, boli by sme hlupáci. To nie ste zjavne. Ďakujem ti, Peťo, veľmi, veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Aj za tvoj čas, aj za tie insighty, ktoré si priniesol. A budem sa tešiť opäť na stretnutie. Tak zase niekdy. Ďakujem pekne. Ja ďakujem.